A či si mi tu pištík môj, tu? No, kde by som mal byť? Už vedia len tak, reku, či nie si dole dedine. Predseda sa z Ruska vrátil a teraz tam veselie príhody vypráva. Jaj, určite sa tam zasi dochňapal a veniec dákimu neznámemu vojakovi zobral ako minule. Už ale vtedy ho daroval chyžnej. Kveti nemohol zohnať, no. A to zasi tam bol s tým ožranom, čo sa spolu na liečení zoznámili? Veru, že zatím, pištík môj, dobre si pamätáš, veď v Lani bol aj nás zobral so sebou, no čak. No, nechcel, aby sme tu sami s Ančou zostali, tak nás zobral. Pamätáš sa, ako sme tam vtedy 2 hodiny v rade stáli ako krepy? A keď sme prišli k tomu horolezcovi, čo na rysy vystúpil, tak ten si ľahol a ani rozprávať sa s nama nechcel. Veru, že pravdu máš. Valaškov som mysel potom skle trestnúť, za ktorým ležal, a aj tak sa ani nepohol. Hej. A potom nás tresli oni. A aj Valašku ti tedy ten vojak zobral. No a čuduješ sa mu? Už veľmi ani niek, keď ti si tomu horolezcovi baretku zobral. Predsedovi som ju daroval, veď odtedy druhú ani nenosí. A možná, že aj teraz hu mal so sebou, kto vie. Bačí sa mi to marí, alebo sem ozaj dačo ide? Na môj veru, pištík môj. Nuž ale černoch je to. A ja, že prečo sa tu tak zrazu zotmelo? Nuža, čože ti tu chceš, čierna duša, takto zavčas rána o 11:30? Dobrý deň, chlapci, ja som spevák z Bratislavy. Prišiel som sa vás niečo opýtať, či by ste mi neporadili. Z Bratislavy vravíš? A čože takýho sa ti stalo? Vari si len nezaspal tvárou pri ohni. Ale nie ty kokso, ja som pôvodne z Afriky. Ja to len spievam v Bratislave. O Bačovi spievam, starý môj, aj o ovciach spievam. Ja dobre spievam, aj CD-čko mám. Čo vraví? Uráža nás? Ale nie, pištík, však sa upokoj, no. Tuto chlapča vraví, že aj na platni spieva, no. Ale na akej platni? Ja nespievam na platni. Ja si varím v mikrovlnke, starý. A potrebujem ešte dačo spievať, lebo ľuďom sa to o vácky páči, keď spievajú Biele ovce, Černá bača. Už dobre, synčok môj, a okrem toho, že spievaš, čo ti ešte takto robíš tunáka? Starý môj, ja nič nerobím okrem toho, ja len spievam. To sa mi na Slovensku veľmi páči, že to Černok nemusí robiť, že tu stačí spievať, ty kokso. Už a to si vari aj zarobíš, voľačo? Čo zarobím, pravda, že zarobím. Aj auto som si kúpil, Mitsubishi som si kúpil. Ale ho asi predám, lebo žere ako svinia. Mitsubishi jedno. No, tak ho zabij, keď je svíňa. Klobás narobíme, nie? Ale nemôžem zabiť Mitsubishi, starý. Chodím na ňom na koncerty. A ženy na ňom vozím. Ja mám u nás doma 3 ženy, či 4, už ani neviem. Jaj, chlapčok môj, s tím tunáka veľmi nemachruj. Pištík ich má najmenej 10 a ani Mitsubishi mu netreba. Ja som prišiel za vami, chlapci, potrebujem nové pesničky o bačoch, aby ste ma ich naučili. Ja ich potom zaspievam, dostanem peniaze a potom si ich rozdelíme. Nuž, ale teraz na čisto trepeš. Veď to by som mohol rovno aj ja spievať, keby mi platili za to. No nie, Jarík. Už ja veru neviem, možná keby si tie neslušné slová vynahal, tak hej. Už ale neviem, o čom by si potom spieval, keby si ich vynahal. Počúvaj, starý, ale to nie len tak, že spievať. Na to musíš mať aj hlas, aby si mohol spievať ako ja. Nuž, ale veď ti vravím, žiadny problém, kúkaj sa. Vážení televízní diváci,
Na túto pesničku vám stačí černo-bielý televízor. Účinkujú Belovce, Černá Bača. Sedí Bača pri kolibe, hreje sa. Dobre to robíš, ty kokso. Skoro som sa zľakol, že to spievam ja. A čo halušky, starý, nedá si veľa halušky z černej múky? Ďakujem, starý, už som jedol biele rezance s černým makom. Už ale počúvajte, vy dvaja, rozprávajte sa už normálne, Anciáša vášho, kto to má počúvať? Však ja rozprávam normálne, aj spievam normálne, starý môj. Ja budem tiež spievať, starý. Tiež si kúpim Mitsubishi, ty kokso. Ale to si nekupuj, starý, však to žere ako svinia, ani to zabiť nemôžeš. Ale už mám toho ozaj dosť počúvať dvoch mutujúcich krepáňov. Ja idem tahed a vy sa tu debatujte. Čo vraví, uraža nás? Ja neviem, ty kokso, ale ty by si mohli spievať so mnou. Budeme spievať dvaja bačovia, jeden biela a jeden černá. Dobre, ty kokso, tak ja budem černý. Ale aj ovce budeme mať černo-biele. Všetko budeme mať a ty by si nám mohol ísť za manažera. Aj ty si kúpiš Mitsubishi, starý môj. Hej, a to by som tam ako, čo takýho robil? No nič by si nerobil, starý, len by si nás pesničku učil a na dievčata by si dával pozor a sem tam by si uvaril halušky. Hej, že to by hádané mohlo byť, vy moji mutanti zlatí. Oviec aj tak teraz veľmi nemáme a predseda, kým vy triezvie, tak aj naspak budeme. No dobre, akú pesničku nás naučí spievať ako prvú, ty kokso? Už chlapi moji voľáku Rusku hádan. Kalinka, kalinka, kalinka moja, sadu jak na malinka, malinka moja.